posledných dňoch počúvame zo všetkých strán, že republika vraj nemá budúcnosť, že stagnuje, že je okrajová. Lenže fakty hovoria niečo úplne iné. Dnes sa pozrieme na to, prečo republika stále rastie, prečo má stabilnú podporu a hlavne, prečo ju veľká časť ľudí stále volí, napriek neustálemu tlaku a útokom zo strany médií a politického systému. Toto nie sú dojmy ani emócie, toto sú fakty, ktoré sa už nedajú prehliadať. Začnime faktami, nie pocitmi. Volebné prieskumy z posledného obdobia ukazujú, že republika sa stabilne drží okolo hranice 10%. To nie je náhoda, to nie je protest na jeden mesiac ani výkrik do tmy. To je pevné jadro voličov, ktoré sa formovalo dlhodobo a ktoré sa len tak nerozpadne. Keby bola republika bezvýznamná, médiá by ju jednoducho ignorovali. Lenže oni ju neignorujú, naopak, neustále ju riešia, náletkujú, strašia a útočia. A to sa nerobí zo stranou, ktorá je údajne márna alebo nepodstatná. Mnoho ľudí v posledných rokoch odchádza od tradičných strán, nie preto, že by boli extrémisti alebo radikáli, ale preto, že sú sklamaní. Sklamaní z prázdnych sľubov, ktoré sa opakujú pred každými voľbami. Sklamaní z Bruselu, ktorý diktuje bez ohľadu na realitu v jednotlivých krajinách. Sklamaní z médií, ktoré si vyberajú, koho budú chrániť a koho budú bez milosti ničiť. A práve tu prichádza republika. Hovorí priamo, bez obalu. Hovorí o suverenite, o národných záujmoch, o sociálnych istotách. A hlavne sa nehrá na niečo, čím nie je. Ľudia cítia, že aspoň niekto pomenúva problémy tak, ako ich žijú oni každý deň. Zaujímavé je, že čím viac republika rastie, tým viac je pod paľbou. Nevidíme vecnú diskusiu ani férové argumenty, vidíme len nálepky, extrém, hrozba, radikalizmus. Lenže keď sa pozrieme na témy republiky, ako je migrácia, suverenita štátu, sociálne istoty či ochrana tradícií, zistíme, že to sú témy, ktoré rieši polovica Európy. Rozdiel je len v tom, že republika ich hovorí otvorene a bez servítky a presne to systém neznáša. Teraz prichádza tá najdôležitejšia otázka. Prečo voliť republiku? Nie z hnevu a nie zo vzdoru, ale z presvedčenia. Pretože chce silný národný štát, nie poslušnú kolóniu. Pretože odmieta diktát zvonka, či už ide o migráciu alebo hodnotové otázky. Pretože hovorí o problémoch obyčajných ľudí, nielen mestských elít a vyvolených kruhov. Pretože sa nebojí ísť proti prúdu, keď ide o zásadné veci. A hlavne preto, že republika dáva hlas ľuďom, ktorých ostatní roky ignorovali. Republika nie je strana pre každého a ani sa o to nesnaží. Nie je to projekt pre kaviarne, redakcie a mimovládky. Je to projekt pre ľudí, ktorí chcú jasné postoje, jasné slová a jasný smer. A práve preto má verné jadro voličov, ktoré len tak nezmizne a ktoré sa nedá zlomiť mediálnym tlakom. Takže keď niekto tvrdí, že republika je márna, odpoveď je jednoduchá. Čísla hovoria inak. Ak podporuješ republiku alebo aspoň sleduješ politiku bez filtrov a mediálnych poučiek, daj odber tomuto kanálu. Budujeme tu komunitu ľudí, ktorí chcú počuť veci na rovinu. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu.